Dobrý deň, prajem. Som veľmi rád, že vás môžem všetkých pozdraviť v rámci 23. ročníka dejepisnej súťaže gymnázií Českej a Slovenskej republiky. Ja vám teraz prečítam text básne a vašou úlohou bude do 30 sekúnd napísať meno a priezvisko autora. Smial sa i Paríž, zošitý krásnymi mosty, a Černoch Černošku miloval na brehu slonovej kosti. A žena v Moskve o lepšom šťastí snila, o väčšej skive chleba. Tá pieseň chlapca podobu sveta nezmenila. A zdá sa, že žiť tu nebolo mu treba, keď pranič svetu nedá. Lež predsa, pripíšte k jeho chvále, že miloval tak strašne neskonalé veci i vecičky tohto sveta. Tak do toho, milí priatelia, držím palce.